Do skupiny síkorovcov som vstúpil, pretože ma kýbel so síkorom vydierali za ukradnutý kamión a chceli ma zavraždiť. Peter Čongrády mi vtedy pomohol s podmienkou, že začnem pracovať pre skupinu. O Dejákovej likvidácii som sa prvýkrát dozvedel 2 alebo 3 mesiace pred ňou. Kýbel, teda Lališ, to hovoril v aute. Všetko to plánoval Kýbel s Ivanom Cúperom. Cúper potom s Haváším Dejáka sledovali. Daniel Vaniš mal zabezpečiť garáž v Malackách a chatu. Na vykonanie vraždy bolo použité kradnuté auto, ktoré bolo odparkované práve v tej garáži v Malackách. Kýbel ma pred vraždou zavolal a povedal, že ten ožranca ožral a že tam pôjdem ja na miesto Vinca. Tak som sa ho bál, že som neodmietol. Bol som v strese. Povedal mi, že rezal jedného chalana, po ktorého boli na Maďaroch ako policajti. Spolu s Černákom, že vraj mu rezali hlavu. Tak som sa ho bál. Cestou na popravu Dejáka mi vysvetlili čo a ako. Sadol som do auta, kde bol Martin Bihári a Jozef Roháč. Martin Bihári, zvaný Rus, mi povedal, že tam v igelitke je pištoľ, nech si ju vytiahnem. Na to došiel Lališ a začal vysvetľovať, že kto bude kde stáť a ako sa to má urobiť. Keď odchádzal z auta, otočil sa na mňa, že keď to ja pokazím, tak ma vlastnoručne zabije. Rus nás potom zaviezol do blízkosti Bagarovej ulice v Dúbravke v Bratislave. Čakali sme tam a ako došiel Dejak, vtedy sme vystúpili z auta a čakali sme pri nejakom múriku. Ako vychádzal von, tak som na neho vystrelil ja alebo Roháč, neviem kto prvý. Začalo sa strieľať, ja neviem, či som vystrelil 3 alebo 4 krát, nepamätám si to. Ja som mieril na neho, no bol som v šoku. Strieľal som z pištole a Roháč mal samopal. Neviem, koľkokrát kto vystrelil. Z miesta činu nás potom odviezol Bihári. Mňa do Domu kultúry v Dúbravke a odtiaľ ma potom Haváši a Roháč previezli na konečnú zástavku električiek v Dúbravke. Bihári šiel potom do Malaciek zaviesť auto aj so zbraňami, ktoré sme použili naspäť do garáže. Popravu si objednal Marek Trajter, ktorý znímal podnikateľské nezhody kvôli pozemkom. Mal zaplatiť 20 miliónov korún, ale nedal nám to hneď. Lališ dal každému 50 tisíc korún. Martinovi Bihárimu dal Audi A8 od Trajtera a povedal, že zvyšok peňazí bude potom, aby sme sa nebáli. Malo ísť asi o 20 miliónov korún. Nedával 500 tisíc. Daniel Vaniš dostal 100 tisíc. Je mi to ľúto, že som sa zúčastnil tej popravy, no keby som to neurobil, zabil by Lališ aj mňa a celú moju rodinu.